Používa si Boh na svoje zázraky sliepky? Posúďte sami. Spýtal som sa starka, aký najväčší zázrak urobil Boh počas vašej 50-ročnej služby s detkom. Odpovedala, možno sa to pre niekoho bude zdať maličkosťou, ale pre nás to bolo veľa. Starí rodičia nemali z kázania príjem, kázali na uliciach po tom, čo vyšli z biblickej školy a dôverovali Bohu. Raz som sa zobudila a nemali sme čo na raňajky. A tak som sa chystala modliť, keď tu odrazu, čo hovorí Biblia. Ťažkosti naháňajú hriešnikov, požehnania prenasledujú spravodlivých. Skôr, než som povedala jediné slovo, videla som, ako dolu kopcom pochodujú sliepky smerom k nášmu domu vo Virginii. 21 sliepok. Sliepky normálne nebehajú kade-tade, bývajú držané v ohrade. Pozorovala som ich, išli jedna za druhou, prišli na náš pozemok, zvrtli sa a všetkých 21 vošlo do nášho prístavku. Išla som sa pozrieť, čo tam budú robiť. Všetkých 21 tam znieslo vajce, ja som tie vajíčka pozbierala, sliepky sa na to zdvihli a odišli hore kopcom. Nasledovala som ich, asi po 500 metroch vošli do kurníka, odkiaľ prišli. Moja starka je veľmi čestná a tak zaklopala na dvere, vyšla pani a spýtala sa, čo chce. Všetky sliepky vám ušli a u nás zniesli vajcia. Chcem vám ich dať. Pani na to nemôžu byť naše sliepky. Môj manžel ich nenávidí. Odkedy ich kúpil, nezniesli ani jediné vajce. Starka odpovedala, ale my nemáme žiadne sliepky. Ubezpečujem vás, že sú vaše. Tá pani na to, stalo sa to u vás, sú vaše. A odvtedy po celý čas, čo tam starky bývali, tie sliepky za každým. Keď už starky mali málo vajec, zišli dole kopcom, vošli do búdy, zniesli vajcia a odišli. Starka po nich nikdy nemusela upratovať, nikdy ich nemusela krmiť, ani im postaviť kurník, len zbierala požehnanie. A ja vám hovorím v mene Ježiš, ak nepoznáte nič než problémy, keď Boh pomaže vašu hlavu olejom, problémy si vás už nenájdu. Miesto toho prídu Božie požehnania bez vášho dovolenia a vy nemusíte robiť nič iné, než to prijať.